Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj sa vami. Vaša excelencia, otec arcibiskup, hovorí sa hosť do domu, Boh do domu. Je slušnosťou, patrí sa, hostia v dome privítať a úctiť si ho. Skutočnosť, že ste prijali pozvanie celebrovať dnešnú slávnostnú svätú omšu pri príležitosti z tého výročia zasvetenia nášho kostola Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu, znásobila našu radosť z tohto výročia a je to pre naše spoločenstvo veľkým povzbudením do budúcna. Dovoľte mi teda, aby som vás v mene všetkých tu prítomných, celého spoločenstva veriacich filiálky Gyňov, čo najsrdečnejšie privítal medzi nami, aby ste sa tu cítili ako doma a spoločne sme tak vyjadrili dôstojne a s pokorou veľkú vďaku Pánu Bohu za generácie ľudí, vďaka ktorým vlastne tento kostol žije už 100 rokov. Vaša excelencia, vítajte, pochválený bude Ježiš Kristus. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Začali ste s vetou host do domu, Boh do domu, to je viac hostí. A spolu s vami chceme dnes si pripomenúť storočnicu vášho kostola, aj keď dedina hovorí o prvej písomnej zmienke z roku 1955, teda budete mať čo chvíľa 770 rokov, ale nebol tu kostol. Až pred 100 rokmi vybudovali kostol. Vaši predkovia sa rozchádzali či už do Valalik, alebo aj do Čane, do okolia. Dnes sme tu spoločne, aby sme si to pripomenuli a ďakovali Bohu, čo ste aj vypovedali s pokorou a s vďakou, pohliadli k nebu za to, že máte medzi sebou Krista, svojho Pána. A to je veľmi dôležité, nielen sa volať kresťanmi, ale Krista mať medzi sebou a v sebe. Všetkých vás vítam a zároveň pozývam k tejto Eucharistii. Je horúco, ale myslím, že pred 100 rokmi bolo podobne horúco a pred 100 rokmi sa ľudia aj potili viac, jak my, pretože na tomto kostole pracovali. Tak ďakujte im za ich za ich námahu a za dedičstvo, ktoré ste obnovili v 80. či 90. rokoch, lebo ste sa pustili do budovania práve tohoto kostola so svojimi predkami. Som rád, že sú tu aj moji spolubratia, rodáci. Keď som si všimol, je 12 povolaní kňazských z tejto farnosti a z tejto dedinky Gyňov sú traja a sú tu medzi nami. Vítajte všetci, očistíme si svoje srdce ľútosťou a slávme Eucharistiu s vďačnosťou. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen.
in excelsis Deo. Bože, Ty sa zľutúvaš nad svojimi služobníkmi, keď sú v tiesni a vždy vypočuješ ich prosby. Vzdávame Ti vďaky za Tvoje dobrodenia a pokorne ťa prosíme, chráň nás i naďalej od každého zla, aby sme Ti stále slúžili s radosným srdcom skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a raduje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z prvej knihy Kráľov. Šalamún si pred očami celého izraelského spoločenstva stál pred Pánov oltár, vystrel ruky k nebu a povedal: Pane Bože Izraela, Tebe niet podobného Boha, ani hore na nebi, ani dolu na zemi, lebo Ty zachovávaš zmluvu a milosrdenstvo so svojimi služobníkmi, ktorí celý svojim srdcom kráčajú pred Tebou. Možno si vôbec pomyslieť, že Boh bude bývať na zemi? Veď ak ťa nebesia nebie spojať nemôžu, o koľko menej potom tento dom, ktorý som postavil? Ale sliadni na modlitbu svojho služobníka a na jeho prosby. Pane Bože môj, počuj volanie a modlitbu, ktorú Ti dnes Tvoj služobník prednáša, aby boli Tvoje oči v noci i vo dne otvorené nad týmto domom, nad miestom, o ktorom si povedal, tam bude moje meno. Aby si vypočul modlitbu, keď sa bude Tvoj služobník modliť na tomto mieste, aby si vypočul prosbu svojho služobníka a svojho ľudu Izraela, kedykoľvek sa budú modliť na tomto mieste. Ty ich vypočuješ vo svojom príbytku v nebi a keď ich vypočuješ, budeš milostivý.
Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, prichádzajte k Pánovi, k živému kameňu, ktorý ľudia síce zavrhli, ale pred Bohom je vyvolený a vzácny. A dajte sa vbudovať aj vy ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali duchovné obety, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Preto je v písme: Hľa, kladiem na Sione kameň uholný, vyvolený a vzácny. Kto v neho verí, nebude zahambený. Vám teda, ktorí veríte, je na česť. Pre tých však, čo neveria, kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným, kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Oni naň narážajú, lebo neveria slovu, a na to sú aj určení. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste zvestovali slávne skutky toho, ktorý vás z tmy povolal do svojho obdivuhodného svetla.
Počuli sme Božie slovo. Podľa Lukáša. Ježiš vošiel do Jericha a prechádzal cezeň. A tu muž menom Zachej, ktorý bol hlavným mýtnikom a bol bohatý, zatúžil vidieť Ježiša, kto to je, ale nemohol pre zástup, lebo bol malej postavy. Bežal teda napred a vyšiel na planý figovník, aby ho videl, lebo práve tade mal ísť. Keď Ježiš prišiel na toto miesto, pozrel sa hore a povedal mu: Zachej, poď rýchlo dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. On chytro zišiel a prijal ho s veľkou radosťou. Keď to videli všetci, šomráli. Vošiel k hriešnemu človekovi. Ale Zachej vstal a povedal Pánovi: Pane, polovicu svojho majetku dám chudobným a ak som niekoho oklamal, vrátim štvornásobne. Ježiš mu povedal: dnes prišla spása do tohoto domu, veď aj on je Abrahámovým synom, lebo syn človeka prišiel hľadať a zachrániť, čo sa stratilo. Počuli sme slovo Pánovo. Marcel s kaplánom Štefanom, pán dekan z dekanátu Košice Juh, všetci spolubratia, rodáci, alebo aj predchádzajúci farári, kapláni v tejto farnosti čaňanskej, drahí aj grécko-katolícky, obidvaja duchovní, vážený pán farár reformovanej cirkvi, starostka, obecné zastupiteľstvo, kurátori a všetci, ktorí ste tu dnes boli pozvaní za hosti, ale zároveň, ktorí ste aj tu z tejto dediny, drahí bratia a sestry v Kristovi. Začnem otázkou, kde prebýva Boh? Istotne by ste povedali, no, prebýva predovšetkým v nebi. Toto je jeho pôsobisko, pôvodné a nie iba jediné. Alebo že prebýva v kostole, čo aj predpokladáme, že je tu posvätné miesto a vaši predkovia si našli miesto a na tomto mieste postavili tento kostol. Alebo že je všade prítomný. Všetky odpovede sú rozumné, ale nie úplné. Všetko je pravda, čo som pred chvíľkou povedal. Lebo tak sme sa učili aj na náboženstve. Na nebi, na zemi a na každom mieste. Jeden z kaplánov bol taký trošku šikovný a povedal: čo myslíte, aj našej pivnici na fare? No samozrejme, nie, lebo pivnicu nemá fara.
Boh prebýva v nebi. To je tá prvá skutočnosť, ktorá je iná ako tá naša pozemská skutočnosť. Nevidíme ho našimi očami, nepočujeme, ako znie jeho hlas. Iba mimoriadni ľudia a osvietení ľudia mohli niekedy začuť čosi, čo mohli pokladať za hlas, či už napríklad Boží hlas, alebo Panny Márie. Nevidíme ho našimi očami, nepočujeme, ako znie jeho hlas, nemôžeme ho uchopiť, nahmatať svojimi rukami. Ani nemôžeme pochopiť našim rozumom, lebo je nad toto všetko. Všetko, čo robí, je sprevázané zároveň aj veľkým tajomstvom. A predsa cítime a veríme, že existuje a že náš život má v ňom svoj začiatok i svoje vyústenie, naplnenie. Boh ale prebýva aj v chráme. Veď je to Boží chrám. Je to príbytok Boží. Prichádzame do Božieho domu, aby sme sa stretli práve s Bohom, Božom slova, pri slávení Eucharistie, pri vyslovení sviatosti, v modlitbe. Je to dom, v ktorom vládne výnimočná atmosféra, kde cítime a prežívame veci ináč ako v bežnom každodennom živote, kde vieme pokorne mlčať, počúvať, modliť sa či spievať. Na tomto mieste, kde silno cítiť Božiu prítomnosť, o čo si viac otvárame i my svoje oči, srdcia a aj svoju dušu. A nakoniec, ako sme už spomínali, Boh prebýva všade. Badáme jeho stopy v prírode, v harmonii vesmíru a tiež v ľudskej logike, v srdci i vo svedomí. V ňom žijeme, hýbeme sa a sme, ako to povedal apoštol Pavol Aténčanom. To všetko Boh robil len preto, lebo chcel, aby ho ľudia hľadali, pátrali po ňom, našli ho. Vedie nám tak na blízko. On sa neskrýva, on sa odhaľuje, ale vidieť Boha tak, aký je svojimi očami, ktoré máme diotriované ešte, keď nevidíme, tak to by sme si veľmi dovoľovali vidieť. Ale teraz je otázka ďalšia. Kde najviac prebýva Boh? Možno, že aj inú otázku vyvolám. Naše dnešné evanílium, ktoré sme si vybrali pre 100. výročie postavenia kostola tu, u vás v Gineve, nám dáva vlastnú konkrétnu odpoveď na túto otázku. Ktoré sú najobľúbenejšie Božie miesta, príbytky? Kde prichádza Ježiš, tam prebýva Boh. Taká je odpoveď. Tak by sme to mohli zhrnúť, lebo v Ježišovi prebýva Boh sám. On je Božím synom, pravým Božím synom. On je Bohom. V Ježišovi býva Boh medzi ľuďmi. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Preto tie zvony ráno, na obed i večer ohlasujú tú skutočnosť, ktorá sa stala a vždy trvá. Boh sa stal človekom. Toho dňa, ako sme počuli v evaníliu, vstupoval Ježiš do Jericha a tam si hľadal príbytok. Kto vtedy stretol Ježiša, stretol samého Boha. Hlavný hrdina tohto nášho príbehu, Zachej, to pochopil. Colník a hriešnik. Zdieral ľudí. Chcel vidieť Ježiša. On uveril, že je Boží syn, že je svätý. A Ježiša to tak oslovilo, že chcel v ten deň zostať v jeho dome. Tam, kde prichádza Ježiš, tam prebýva Boh. Boh hriešnika sa zrazu stal domom Božím. A Božia prítomnosť sa zrazu mení Zachejov život. Pozri, Pane, polovicu svojho majetku rozdám chudobným a ak som niekoho okradol, vrátim štvornásobne. Toto je pokánie, ktoré chýba každému jednému z nás, aj našim spoločenstvám. Vrátiť, čo nie je tvoje. Budúci rok, jubilejný rok. Každý 25. rok je jubilejný rok. Hovorí o tom, vrátiť, všetko dať do svojho pôvodu. Stať sa normálnym. Nevyvyšovať sa. Nezakladať si na cudzom. Tam, kde Boh prebýva, život ľudí sa mení. Mení sa k lepšiemu.
Človek si uvedomuje svoj hriech, mení štýl i nasmerovanie svojho života. Snaží sa žiť svoj život pre druhých. A k tomu nebolo treba veľa slov a presviečania. Jednoducho stačilo, že prišiel Ježiš a zostal s tým človekom. Zachej vpustil Ježiša do svojho domu. Pozval ho. A tak sa jeho dom stal aspoň na chvíľu príbytkom Božím. Božia prítomnosť vytlčila z jeho domu pýchu, chamtivosť, všetky pokušenia spoliehať sa v živote iba na vlastné sily. Tam, kde prebýva Boh, tam sa vytvára miesto pre obrátenie, pokánie a nový začiatok. Preto mu nakoniec Ježiš povedal, dnes prišla spása do tvojho domu, do tohto domu. A nielen do jeho domu, ale aj do jeho života. Drahí bratia a sestry, Boh býva tam, kde ho človek vpustí. Toto je zovšeobecnenie. Naozaj taký rešpekt Boh má pred každým jedným z nás. Preto nám aj Matka Božia, Panna Mária, vždy znovu pripomína odkaz na svojich miestach, mimoriadnych miestach, kde sa zjavila. Vráťte sa k Bohu. Toto je reč matky. Vráťte sa k Bohu, budete šťastní. Bez Boha niet naplnenia. Bez Boha niet cieľa v živote. Ak sa človek vráti slobodne k Bohu, on sa k nemu priblíži ešte viac. Drahí Ginevčania, ste právom hrdí na svoj kostol. Nemá veľké výročie. 100, no tak je približná. Dobrá. Ale prekonal vojnu i komunizmus a aj dnes vám slúži. Boh bol s vami, je s vami a chce byť s vami. Vaši predkovia začali stavať presne pred 100 rokmi tento kostol a on potom prešiel aj početnými opravami, úpravami. Aj v ostatnom čase ste mu venovali pozornosť a znovu ste ho skrášlili. Tento kostol na 3-krát sa zospieval, pretože z vášho prostredia vyrástli 3 kňazi. Ako novokňazom ste urobili slávnosť, príjmičnú svätú omšu. Dnes sú tu a spolu s vami ďakujú i za tento kostol, za svoje rodisko. Ale aj vy, ktorí ste tu pôsobili a ešte aj pôsobíte, tešíte sa, že Giňov je živá filiálka. Je vás tu vyše 600. Už som vám povedal, že prvá písomná zmienka je skoro 770 ročná. A tak treba naozaj tomuto miestu venovať, vy, ktorí tu žijete, väčšiu pozornosť. Chráňte si predovšetkým nielen svoje obydlia, svoje vzťahy, svoju vieru. Zamilujte si aj tento dom modlitby i naďalej. Nezdráhajte sa často stretávať pri oslave Boha, predovšetkým v nedele. Ježiš svojich učeníkov často upokojoval a hovoril im, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, ale ja vám nedávam, ako svet dáva. Pokoj, ktorý nám chce darovať, je Boží pokoj. Trvalý a stály, ktorý pramení z čistého srdca a z čistého svedomia. O to sa usilujme. Tie príbytky sú pekné, vaše istotne. Vaše srdcie nech sú pekné. Buďte veriaci. Máte dobré vzťahy, máte úctu jeden k druhému. Každý si zaslúži našu pozornosť. Nie rovnako, ale vždy majte úctu k tomu druhému. A chcete, aby sa k vám ľudia takisto podobne zachovali. Je dôležité prežívať Boží pokoj v rodine, ale i v dedine. Vedieť si odpustiť, zabudnúť na staré spory. Nenoste so sebou hnev. Roznášate potom hnev. To nie je dobrá. To je vojna, ktorá istotne môže vyústiť aj do vážnejších konfliktov. Treba sa zmieriť, treba odpustiť, treba vyhodiť to, čo tam nepatrí. Vaše srdce a naše srdce nie je pripravené na zlodužstvo, na hnev, ale na pokoj, na milosť, na lásku. Každý veriaci je povolaný žiť a uskutočňovať počas svojho života Božie milosrdenstvo. Dosiahnuť
ale aj rozširovať to milosrdenstvo medzi sebou. V koľkých rodinách vyhasla láska iba preto, že jej členovia nedokázali odpustiť či prosiť o odpustenie. Aké krehké a nestále je nepokojné naše srdce niekedy a teda aj naše vzťahy. Nie sú to stále vzťahy. Raz tak. Sme ľudia, povieme. A možno, že také ospravedlnenie. Však sme len ľudia. No však hej. Ale môžeme byť aj lepší ľudia. Nielen takí, ktorí vždy iba skonštatujú, tak sme ľudia. Sme veriaci ľudia. A to je ináč. Už zaznieva. Chceme čerpať pokoj a sílu z Boha. Preto sa niekedy aj ľudia na nás dívajú, akí sme, či máme pokojné vzťahy, či máme pokoj v srdci, či sa zháňame, alebo naozaj je ten základ ľudskosti v každom jednom z nás chránený práve Božou prítomnosťou, Božím pokojom. Preto sme prišli aj dnes k samému Ježišovi s prosbou o požehnanie, o pokoj, o lásku pre našu obec, pre naše rodiny. Vieme, že ťažkosti a súženia sú súčasťou našej cesty, životnej cesty, a že v živote sa im nikto nevyhne. Pápež František nás preto v jednom zo svojich príhovorov hnedka od začiatku svojho pontifikátu aj povzbudzuje. V živote sa problémom nevyhneme. Preto neklesajme na mysli. Máme silu Božieho ducha, ktorá premáha všetky protivenstva. Naozaj ten Boží duch je ten, ktorý pomáha vysloviť slovko prepáč alebo ďakujem, prosím, lebo tieto slovká stabilizujú vzťahy, obnovujú a uzdravujú zranenú lásku. Ak budú vaše rodiny naplnené pokojom a odpustením, potom aj vaša obec ako jedna veľká rodina zažije čosi krásne, nové a príjemné. Božie kráľovstvo už tu na zemi. Aké budú vaše rodiny, taká bude aj vaša dedina. Aká rodina, taká dedina. Preto je dôležité mať Boha v srdci, to znamená zvoliť si v rodine za spoločné ťažisko, za spoločný stred pozornosti samého Boha. Drahí bratia a sestry, drahí spolubratia v kňazstve, myslíme na to, kedykoľvek vstupujeme do chrámu, či už ideme slúžiť, alebo ideme sa modliť. Boh býva tam, kde ho človek vpustí. Ježiš tu vo vašom kostole s titulom Božského srdca bude čakať i naďalej, lebo vie, že potrebujeme toto stretnutie s ním. Bude vás pozývať k sebe, aby ste s ním vedeli stráviť aspoň chvíľu. A aby ste ako Zachej nechali vždy na novo uzdraviť svoje srdce. Amen. Drahí bratia a sestry, Boh preukazuje svojim ľudu mnohé dobrodenia. Prosme ho preto za cirkev a za celý svet. Milosrdný Otče, Boh všetkej útechy, naplňaj svoju cirkev mnohými darmi svojej milosti. Sprevádzaj svoj ľud na ceste do nebeského kráľovstva, aby ťa za všetky tvoje dary chválil bez konca. Pozbuď všetkých ľudí k vďačnosti za tvoje dobrodenia. Veď všetky národy k pokoju a k vzájomnej spolupráci. Daj hriešnikom radosť z návratu do otcovského domu cirkvi.
Príjmi od nás túto obetu svätej omše ako milú obetu chvály za Tvoje dobrodenia. Ochraňuj všetkých bratov a sestry našej farnosti pred každým nešťastím a hriechom. Bože, náš nebeský Otec, príjmi naše vďaky za všetky Tvoje dobrodenia a zachovaj nás vo svojej láske, aby sme Ti s radosťou slúžili v Tvojej cirkvi skrze Krista nášho Pána. Amen. zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, Ty si nám daroval svojho Syna, aby nás oslobodil od večnej smrti každého zla. Príjmi obetu, ktorú Ti prinášame na poďakovanie za Tvoju pomoc
v našich potrebách skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vstávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo hoci Ty nepotrebuješ našu slavu, predsa je Tvojim darom, že Ti smieme vzdávať vďaky. Naše chvály nepridávajú nič k Tvojej veľkosti, ale nám prispievajú k spáse skrze nášho Pána Ježíša Krista. Preto ťa spolu s anielskými chórmi chválime a radostne vyznávame. Každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježíša Krista mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posvedz svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježíša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajeme tajomstvo viery. Keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zriadni prosíme na dar svojej cirkvi,
a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Bernarda, pomocného biskupa Marka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy. V Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Sa Božími deťmi, a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaďte na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti podaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Amen.
Ježišík, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si pošiel pod moju strechu, ale povedz mi na slovo a duša mi pozdravie.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, týmto chlebom života nás vyslobodzuješ z pút hriechov a obnovuješ v nás duchovnú silu. Daj nám milosť, aby v nás stále rástla nádej na večnú slávu skrze Krista nášho Pána. Vaša excelencia, otec arcibiskup, kňazi, drahí bratia a sestry. V septembri 2018 sme s pánom farárom, pani starostkou a ďalších 45 ľudí z vás boli sme na farskej turistike vo Vysokých Tatrách a tam sme stretli v tom čase predsedu, v tom čase premiéra Petra Pellegriniho. Žiadali sme o nejaké finančné prostriedky na zvonicu. Prispel sumou 15 000 eur. Pán farár s pani starostkou ho pozývali na dnešnú slávnosť. Nemohol prísť a preto ho poslali z prezidentskej kancelárie list. Tak si ho vypočujeme. Dôstojný pán farár, vážená pani starostka, úprimne ďakujem za milé pozvanie na slávnostnú svätú omšu pri príležitosti obnovy a 100. výročia posvetenia kostola Najsvätejšieho srdca Ježišovho v Gyňove. Veľmi si ho vážim a je mi ľúto, že mi môj dopredu plánovaný program neumožňuje, aby som sa osobne zúčastnil. Príjmite však moje pozdravy pre všetkých občanov a veriacich vašej obce. Oceňujem, s akou starostlivosťou pristupujete k ochrane vášho chrámu, v ktorom mnohí ľudia nachádzajú potrebný prameň viery a posilnenia v rozličných životných situáciách. V neposlednom rade je táto sakrálna pamiatka aj výraznou dominantou obce. A okrem miesta pre duchovné prežívanie znamená aj vzácnu historickú a estetickú hodnotu, na ktorú ste isto patrične hrdí a chcete ju zanechať v čo najlepšom stave pre nasledujúce generácie. Za to vám patrí moja vďaka a uznanie. Verím, že dnešná slávnosť bude pre vás opätovným precítením odkazu kresťanských hodnôt, že si z nej odniesiete mnoho pozitívnych dojmov a inšpirácií pre ďalšiu prácu v prospech vášho spoločenstva i pre osobný a rodinný život. Každému z vás želám veľa zdravia, úspechov, spokojnosti a najmä lásku a Božie požehnanie. S úctou Peter Pellegrini, prezident Slovenskej republiky. Ešte jeden pozdrav a požehnanie od najvyššej cirkevnej autority. Podarilo sa nám vybaviť požehnanie od svätého otca Františka pre vás, pre všetkých Gyňovčanov. Toto požehnanie je v taliančine, tak to teraz preložím. Jeho svätosť pápež František pri príležitosti 100. výročia požehnania kostola Najsvätejšieho srdca Ježišovho v Gyňove želá zo srdca a dáva apoštolské požehnanie farárovi Marcelovi Puškášovi a celej náboženskej komunite tu v Gyňove. A vyprosuje špeciálne Božie milosrdenstvo a milosti a pozýva veriacich, aby rástol ich duchovný chrám, tak ako stavali aj tento. Duchovný chrám na základe apoštolov a prorokov, ktorý je postavený na skale, ktorou je sám Kristus Ježiš. Vo Vatikáne dňa 7. augusta 2024. Môžete zatlieskať.
Ešte pár slov chcem povedať. Ja. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Spieva žalmista. A chcem Bohu dnes ďakovať za veľa jeho darov. No dnes chcem vyzvinúť jeden. A podľa mňa úžasný dar. A to je dar ochotných ľudí. Ochotných ľudí. A preto v prvom rade ďakujem Pánovi za kostolničky. Tie, čo slúžia teraz, aj tie, čo slúžili v minulosti. Vďaka. Ďakujem Pánovi za kurátorov a ekonomky, za ich veľkú pomoc, za to, že som sa mohol naplno spoľahnúť, že urobia vždy to, čo je potrebné a že to urobia, ako najlepšie vedia a znovu raz dokázali aj tí dnešní, lebo sú tu kurátori minulí, niektorí už sú na Božej pravde, 100 rokov je dosť. A to, že znovu raz títo súčasní dokázali, že tieto slova sú pravdivé. Vďaka. Nebudem menovať mena, poznáte ich. Vďaka, veľká vďaka. Ďakujem Pánovi za darcov, ktorí, keď pocítili v srdci Pánovo pozvanie niečo pre chrám darovať, že tento hlas poslúchli. Zaiste tých darov bolo v minulosti veľmi veľa, no spomeniem aspoň tie posledné, také celkom čerstvé, nové ciborium, nové rúcha, obetné misky, plachty na oltár a mnoho ďalšieho, tiež za všetky milodary na náš kostol vďaka. Ďakujem Pánovi za ľudí aj z verejnej správy a za tých, ktorí podporili projekty a pomohli získať financie na opravy viacerých vecí v našom kostole. A zvlášť ďakujem pani starostke za takú profesionálnu administratívnu pomoc pri vybavovaní. Ďakujem. Ďakujem Ružancovému spoločenstvu. Včera ešte večer niektorí členovia potme potichu, bez toho, že by to vedel, ešte i kríže cestou, čo sú, zdobili. Ja som ich tam objavil. Vďaka kantorom, lektorom, tým, ktorí chodívate upratovať kostol počas celého roka. Vďaka. Ďakujem kňazom, ktorí Bohu a ľuďom slúžili v tomto chráme. Niektorí sú tu, niektorí prísť nemohli a niektorí sú už pri Pánovi. Včera sme zaniesli kvety na hrob jedného z nich v Čani, kde je tento nápis. Kto verí vo mňa, aj keby zomrel, bude žiť. Tu očakáva svoje vzkriesenie kňaz VDP Ladislav Turčány. A nech je symbolom všetkých kňazov, ktorí už sú vo večnosti a tu slúžili. Osobitne chcem poďakovať dekánovi za ľudský prístup v našom dekanáte, duchovnému otcovi Cyrilovi, za ochotné zastupovanie, zvlášť za slávenie mnohých obradov Veľkej noci práve v tomto kostole niekoľko rokov, aj keď tu nebol. Pánovi kaplánovi Štefanovi, ktorý je aktuálne našim kaplánom a mojím dobrým starším bratom. Ďalej, veľká vďaka za Jozefa, ktorý nielen za službu kaplána pred pár rokmi, keď sme tu boli spolu, ale za mnohé, a teraz to som dal do úzodzoviek, túlania sa po rímskych obchodoch, kde hľadal mnohé veci, ktoré by pasovali do tohto kostola a z jeho tiež v úvodzovkách donáškovú službu až na oltár vďaka. Či to boli rúcha a ďalšie veci, predmety liturgické vďaka. Ďakujem Pánovi za všetkých, ktorí ste prijali pozvanie a prišli ste osláviť toto výročie kostola. Teším sa, ďakujem, že sú tu aj kňazi rodáci. A tak som dal sedieť. Stanislav, Rastislav, Branislav. Tak pekné mená majú, že museli sedieť teraz spolu. No. Ešte jedno meno by pasovalo k ním. Miroslav. Ale on nie je rodak, ale bývalý farár a tiež ho pozdravujem, rovnako aj duchovného otca Mateja. Rovnako sa teším, že prijali pozvanie aj duchovní otcovia, duchovný otec z reformovanej cirkvi, aj s manželkou a takisto duchovní otcovia, ktorí tu jeden pôsobil, druhý pôsobí, z Belže chodievali a chodievajú tu na slúžiť omše prvú nedeľu mesiaci, teda pozdravujem aj duchovných otcov od gréckokatolíkov spolu s manželkami. Ďakujem Pánovi za všetkých. Vidím tu aj pána starostu s manželkou. Ešte ani dokonca došli, ja neviem, všetkých nevidím. Dúfam, že sa nikto z tých takých predstaviteľov našich neschoval, keď pozdravujem všetkých. A ďakujem Pánovi za vás, otec arcibiskup.
za vašu službu nielen dnes pri tejto slávnosti, ale aj za starosť o to, aby v našej farnosti, kde patrí aj táto filiálka, nechýbali kňazi. A prajem vám zdravie. A ešte jedno, aby ste ako arcibiskup mali radosť z kňazov, z veriacich a z každej farnosti. Veľká vďaka vám. Aby som vás aspoň pár slovami pozdravila ja pri príležitosti toho medzníka v živote tejto filiálky, tejto dediny, tohto kostola. Keď pred 100 rokmi stavali tento chrám, tak isto projektanti, majstri, robotníci, všetci veriaci vložili do stavby toho chrámu len to najlepšie, čo bolo v nich. Chceli tým vyjadriť vznešenosť a veľkosť Boha. A tak pripravili miesto, kde sa koná svätá obeta. Keď Šalamún v starom zákone postavil prvý chrám Bohu, vtedy mu Pán Boh povedal: to je dom, v ktorom bude položené moje meno. Tu bude moje srdce, tu budú moje oči. A tieto slová patrili k starozákonnému chrámu, o to skôr a vo väčšej miere to platí pre naše novozákonné chrámy. Tu je Boh, ktorý má srdce a ktorý má oči. Boh, ktorý je milosrdný, lebo má srdce. Ten, ktorý, keď prichádzame do chrámu a máme kajúcnosť, nám hovorí slova odpustenia. Ten, ktorý hovorí slova potechy, ak sme smutní a bezradní. A ak sme zúfali v nejakej svojej ťažkej životnej situácii, počujeme od tohto Boha slovo nádeje. Ale vždy a stále je to láska Boha, ktorá zaznieva v tomto chráme k našim nesmrteľným dušiam. Chrám je veľká svätá vec, ale Ježiš Kristus nezomrel za tieto chrámy. Najväčším chrámom sú naše nesmrteľné duše. Pre tieto duše zomrel Kristus. Nech teda tento živý Kristus prichádza s radosťou do vášho spoločenstva, aby sa modlil s vami a aby sa modlil za vás. Pochválený bude Ježiš Kristus. Slávnosť sa končí. Všetkým vám, ktorí ste tu zhromaždení, ktorí ste sa podujali nielen prísť na túto bohoslúžbu, ale pripraviť ju. Srdečná vďaka. Žite tu v pokoji. Majte porozumenie pre vyššie duchovné veci. Majte lásku medzi sebou, lebo tá vždy hovorí o tom, že kde Boh hospodári, tam je dobré gazdovstvo. Vy to môžete ináč aj na nástenkách naše mamy povypisovali, kde Boh hospodári, tam sa dobre darí. A keď som hovoril o tej pivnici, ktorá neexistuje, či tam je Pán Boh, tak nestačí, aby bol Pán Boh v pivnici, ale že aj v pivnici bolo iné. Takže vy sa starajte o to, aby ste mali čím živiť i svoje tela. Nezabúdajte na toto miesto tu, aby ste prišli po duchovné dary, ktoré vo vás budú rozhojňovať duchovný život. Pekné dopoludne i popoludne pre vás všetkých Gineovčanov. Primite požehnanie. Ďakujem aj zboru svätej Cecílii, aj nášmu kantorovi, Vilovi Gurbaľovi, ktorý nahradil, alebo zastúpil, či neviem, čo to bolo, ale vidím, že pozvánka prišla, vy ste tu, tak ďakujem pekne, že spievate len v Košiciach, ale aj okolo Košic. Ďakujem aj za prenosy, ktoré ste urobili aj do obrazoviek. Tak niekto to požehnanie zíde do každého domu, na každé miesto tu u vás v Giňove.
Pán s vami. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.